Po sobotných minulotýžňových veľkých pretekoch kvalifikácie do Grand Prix Challenge túto nedeľu si diváci prišli na svoje pri ďalších pretekoch tradičnej Zlatej prilbe SMP, tento rok už jeho 57. ročníku. No, sme radi, že diváci prišli, že mohli vôbec prísť v tejto aktuálnej ťažkej dobe na organizované podujatia a hlavne týždeň po relatívne významnom podujatí, ktoré tu žiarnujúci bolo. A počasie, ktoré bolo ešte pred troma dňami hrozné pre nás, chvála Bohu, ostalo to tak, trošku nám to polialo prírodne, nemuseli sme my, dopadlo to fajn. Víťaz, myslím, že tiež pekné podujatie, dráha super, ja som spokojný. Pred divákov sa na dráhu v nedeľu postavilo 6 Čechov, 3 Poliaci, 2 Slovinci, 2 Taliani, Bulhár, Ukrajinec, Maďar, Nemec, Rakúšan a 2 Slováci, Jan Valkovič a miesto jedného jazdca, ktorý neprišiel, ako náhradník Jan Mihálik. Štartovnú listinu aj po minulé roky robí Eugen Urban z Pardubíc, ktorý to vyskladal podľa dostupných možností, aby to bolo aj pestré a relatívne vyrovnané, čo sa dúfam, že podarilo. Boli súboje aj tých na prvých priečkách, ale aj tie posledné priečky boli relatívne súboje o tie jedno až dva body. Jakub nebol so svojím výkonom v nedeľu spokojný. V priebehu nazbieral 2, 1 a 3 body, dokopy 6 bodov, čo stačilo len na 12. miesto. Tak jazdilo sa dobre, no dráha bola super, akurát dve jazdy mi nevyšli. Čo znamenalo, že mi to nevydalo na semifinále, takže som sklamaný, že mi to nevydalo. Ešte menej sa darilo Janovi Mihálikovi. Ten nazbieral 2 a 1 bod a v 13. jazde, kde sa mu podarilo dobre odštartovať a celý čas išiel ako tretí, v 3. kole dostal kopanec a skončil na zemi. Ja som, ako som šiel z výjazdu, tak som chytil jamu, ktorá ma vykopla tak na zadné koleso, že už som nevedel ani dozadu, ani dopredu, to nešlo, akože to nechcelo padnúť a už som iba išiel dopredu až na mantinely ma vyhodilo a padol som. Po dvoch semifinálových a jednej opravnej jazde sa do finále prebojoval Poliak Ernest Koza, Čech Jan Kviech, Peter Chlupáč a Jan Macek, Talian Nikolas Kovaty a Nemec Max Dilger. Hneď v úvode dobre odštartoval Poliak Koza, ktorý viedol až do 3. kola, kedy ho predbehol Čech Jan Kviech a až do konca už pred seba nikoho nepustil. Cez cieľovú pásku nakoniec prešli v poradí Kviech, Koza, Macek, Chlupáč, Kovaty a Nemec Dilger pre poruchu motorky závod ani nedokončil. Cítil jsem úplně super, moc se mi nepovedl start, ale byl jsem rychlejší, takže nakonec jsem ho předjel a určitě velká radost. Chtěl bych poděkovat celému týmu, všem sponzorům a úplně super dneska den. Počasie, ktoré nad Žarnovickým oválom celý čas len tak viselo, nakoniec vydržalo a diváci videli skvelé preteky. Podľa vyjadrení mnohých jazdcov a divákov, tieto preteky boli dokonca o mnoho závodivejšie a dramatickejšie ako minulotýžňová kvalifikácia do Grand Prix Challenge.